ktorý ide, či to prečítajú, ide toto, takže majú pochopané, či to nás prečítajú, veď ja to poču, ale čo si tam robí? Pozri sa, hej. Pozri. No. To spredu, Andrejka. Spreda, lebo ty si skovaná. Tak. To si mám. Ja tam budem teraz. Daj fotku, by si, Ježiš, ja tej fotelku. Súdi, keď v nás láska horí. Súdi, keď nechytíš rybku v mori. Som jedna z nich, tisíc ránok ťa prebudí.
Ne, vôbec nič, ja som musela zastaviť. A nechceš ísť žilka posledná, aby si videla aspoň kone? A ja myslím, že to už je jedno. Na to vyšlapané, tak viem. Tak navigujte ju normálne zozadu. Šefe, nemať vyšlapané z toho klusu, tak netrafím. Do každej pneumatiky skočím, prisahám. Keď jej vysvetlí, že ideme klusať, počká technická. Počkajte, lebo niekto na záchode je poslední kone, na záchode. Kaká. Ty kokso, aj dosti je, postojí. Ďakujeme. Ja som počkajú na ňo. No má čas, počkajú. Ona aj tak pôjde tak dopredu, že bude mať čas. A chlapte! No. Vidíš, koľko razy oni správa, pokiaľ hen ten malý raz. Pozri. Aha. No. Vás sa kutia. Prosím. Ponáklá, ponáklá. Čučuka. Vyčeráka. Pozrím sa. Ešte ide. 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 Tak to poručka. Na čierno.